Počúvajte, myslíte si, že stíham do 3 hodín zostrihať celé video, postnúť ho, alebo teda naplánovať ho na sobotu, vytrhať si obočie, zbaliť sa, prezliesť sa, namalovať sa, najesť sa, urobiť si meal prep a ešte medzi tým scrollovať na mobile. Uvidíme. Čavce mravce, ďalší vlog. Tentokrát ideme cez víkend na vodnú stoku. Zase sa ospravedlňujem trošku za môj rozcuchaný look, ale nechcem mať vlasy v tvári, hej, dobre teraz momentálne. Pomaly som si spravila make-up, ešte inner corner si urobím, ukážem vám outfit, lebo je, že je teplo, ale nie je až tak teplo, takže hej, fit je celý, toto je z Vinted, ale ja som si to prešila, aby to bol tube top, lebo to bolo také divne fitujúce tielko, Motorhead samozrejme, toto je zo sekáča a ešte si na to dám potom tento švetrik, ktorý je tiež do sekáča. Wow! Snažím sa editovať video, ale ja neviem, či ho úplne stíham. Chcem, aby zase vyšlo v sobotu, ale je tam ešte veľa, čo musím spraviť a tým, že je to kreatívna robota, tak je to také, že proste nechcem to odfláknuť, chápeš? Aby to nebolo úplne, že na nič. A mám len taký rough cut, treba mi tam dať ešte titulky a proste všetko možné. Ale tuna je zase môj, ja vám zasvietím. Tu je zase môj trusty rúbsak, kde si balím nejaké veci, môžete vidieť, sú tu nejaké vitamínky, nejaká skincare, dečky, foťaček, oblečenie, hej. Čo sa týka jedla, určite si zoberiem so sebou hrachové chlebíky. Beriem si aj takto kaše, ale neviem, či tam budeme mať možnosť mať varenú vodu. Takže to je celkom také. Mám tu bordel jak v tanku, fakt, že jak v tanku. Nabíjam si powerbanku jednu tam mám pripravenú. Nakrájala som melón. Dobre, bola som nútená zobrať si mikrofón, pretože ma nebolo počuť predtým, tak len vám ukážem rýchlo, že čo si ešte balím so sebou na jedlo, také, že na dlhšiu dobu, samozrejme káva, Neska. Ďalej som si tu do tohto zbalila môj Titan Goat NPC White Chocolate Protein a beriem si aj takúto skupu, ona má nejakých 23 gramov, keď som to merala, hej, že akože toľko naberie, pretože nikdy nevieš, či nebude najhoršie, či nebude treba weight drip robiť. 2 lyžky plastové, tiež keď trebalo, kreatín, ako som vám ukázala, tie kašičky, samozrejme toto, hrachové tieto chlebičky a tu nejaká, keby fakt tiež bolo veľmi najhoršie, môžem ešte porobiť nejaké vajca. Uvidíme. Mám ešte nejakú hodinku a pol, takže niečo vymyslím, lebo pre mňa je priorita jedlo. Proste ja nič tak neriešim, keď kde idem, ako to, aby som mala proste nejaký meal prep a nejaké veci naviac proste, ktoré sú, že chápeš, takto nutrične proste dobré. Väčšinou potom, keď ideš do obchodu, siahaš po takých veciach, ktoré ťa až tak nezasytia a zbytočne ani nie sú až také chutné, a majú strašne veľa kalórií a strašne veľa sprostosti a proste nevieš hitnúť ten svoj napríklad bielkovinový cieľ alebo čo a napríklad to preženieš s tukmi úplne zbytočne, keď proste ti to až tak ani nechutí a mohol si zjesť úplne niečo iné, keby si to zobral, pripravil, chápeš. Čiže ja strašne som na toto, že ja potrebujem proste to jedlo mať so sebou nejaké. Ja si vždycky si ja beriem so sebou všade kreatín a proteín a ryžové chlebíky. Vždy, ako ryžové chlebíky si vieš kúpiť, ale chápeš. To proste musí ísť so mnou. A ešte aj flavor dropsy z nejakého dôvodu. No dobre, pôjde. OK, takže na 10 som si spravila takto, no na 10. Nejdem to brať za sebou na cestu, to je teraz. Takto cuketová pomazanka na to vajíčko, tu ešte druhé sa robí. Rečiny a to si robím na 10. Varené vajíčka. To je inak môj lifehack, proste varené vajíčka, lebo oni vydržia. Rozbalíš si ich, zješ ich bielkoviny. This is the outfit, pozrite sa. Wow, aké mám nechty. Dala som si na seba všetky sponky, aby som si ich nemusela baliť. Tu mám tašku s jedlom, je tam aj vankúš, mikina a tu je rúbsak. Takže dúfam, že máme všetko a prší. Teším sa, milujem stanovať, keď prší. Že tam je pitná voda. Tu bolo spravené rozhodnutie a platí sa za ňu. Platí sa za tú pitnú vodu? Nie. Wow, sme tu. The gang's all here. Pozdravte do videa. Hello. Tu je náš kufor plný veci a tam je hlavná hviezda, môj man.
melón performatívne na video. A jablčka domáce som doniesla. Jasne. On sa bude šmíkať, ale... Ty vole, no. To je jak vojenský stan. Došli sme tu po strastiplnej ceste, dosť pršalo dneska a ja nechcem úplne byť chorá. Obidve ideme v pondelok do práce a v nedeľu sa máme vrátiť domov. Jej. Takže dúfam, že budeme zdravé a šťastné a plné lásky a že si to tu užijeme. Ja som naozaj zvedavá, že ako to tu bude, keď nepijem. Lebo asi som ešte nebola na takejto akcii od bodu, kedy nepijem. A väčšinou to je také, že aj zaspíš, aj všetko, lebo si proste zožratý. No. Takže som zvedavá, aké máš pocity. Takže ja sa teším, že som nebola na takejto lesnej akcii, hej. Takže to bude... to bude dobré. Ja si trošku alkoholiku dám, chápeš, tu náladky. Ale inak to bude pík, podľa mňa celkom. My inak zjeme ten melón celý. A čo? A čo? Kto neskoro chodí, sám sebe škodí. Presne. A inak dobrý je, hej, že ja mám strašne mám talent na to proste vyberať melóny a to bol celý veľký. A proste vždy spadol mi mobil. Kedy si spadol? Kedy ste spadli? Pozrite sa. Melón. Títo sa tu... Pozri sa, ako tento, ako taký nie až tak populárny a Austria, rakúsky maliar bol, taký bol s tou rukou. Nechci sú. A jak som kazal nechty? Sme matching! Nechci sa zaostriť. Svojím spôsobom. Sme matching, ale ja vyzerám ako moje nechty vyzerá ako lesbická verzia jej nechtov. Tu je výrivka normálne. Krásna výrivka. Prosím, ako sa Acquirela som mystický klub. Vždycky sa niekde nachádza nejaký biely muž, ktorý má rád, keď oheň funguje. A to je super. Som chcela preložiť z angličtiny, neviem, či to znie tak dobre. A tvár sa nonchalantne. Názor, že som si aj na stanovanie zobrala bonet. Ja som dedicated. The next day. Aktuálny čas je 8 hodín ráno, dobré ránko, neviem ani ako vyzerám. Včera som sa naslepo odmalovala. Idem použiť hotelový záchod, hotelovú kúpeľňu. Teším sa. A toto bude môj prenadherný výhľad. Pastu. Stratila som pravidelne. Pastu. Je tam ešte dačo vytlačiť. Babásku. Prosím. Ako som sa stala úplnou clean girl za týždeň, tak v prvom rade... Veľmi dobrá. Svieža. Názor na setup. Tu na. Bože, ale je to reálne strašne príjemné. Fakt, podľa mňa nie. Ja mám veľmi rada zimnú vodu ráno. A teraz, keď je leto, tak u nás nie je dosť zimná. A teraz tu je. Možno ísť back do iného.
Good morning, pineapple. Looking very good, very nice. Degustovala, až sa povracala v mene globálnej analýzy. On ju nevie. Analýza dokázala hovno. Táto milá slečna, ktorej sme požičali pastu zubnú, nám požičala varič aj s... Daj to na to aj. Dal som na chvíľu. S touto vecou. Barter. A áno, tak sme si pomohli. A samozrejme, ako praví fitnessáci, tu máme rýžovú kašu. A ako som vám ukazovala, mám tu môj proteín. Ten gold pod Martina. A urobím si weight drip, urobím si kašu, tu proste... Jak sa to hovorí? Grind never stops proste. Toto je teda setup. Máme tu aj kávu. Nie, tie Katkyné šlapky. Nie, to nie sú moje. To nie sú, to sú tu iba boli. Áno. A ja tu mám dokonca instantnú kávu a tento tu proste bude si tu. Cez Dobrý servitku, chlapec, ja. ale kuku. Cez servitku si to nové filtruje kávu do vodná stoka plastového pohára. Nekupujem si instantnú kávu, guys. Anyways, pozrite sa, aký... Ukáž, ako veľmi nenávidíš instantnú kávu. Aký som si ja spravila tento. Kroky sú. Look at this. Cute. Wow. Guys, it's kinda giving Slovensko moje, očina moja, krásna si ako raj. Is it not? Píšte do komentárov, lajkujte, subscribeujte. Pozrite sa, môj Mír nám požičal ponča. Poď sa, môj Mír. My sme No. ho vyzliekli. Viete, aký drip mal predtým? Vyzliekli sme, aby sme mohli larpovať. Počkaj, poď medzi nás. Takto do stredu. A my sme tvoje... No, hej. Vieme ťa dvihnúť? Epická. Rany ste. Roots, rats, reggae. It's a reggae music. Wow! This is gorgeous. Ale... Rozmýšľaj, aký len value to má. Ty predstav, tu Walmart. 150 miestne parkovacie miesto. Tu je potok, takže AI data center. Lebo akože kus zavádza, je tu bahno veľa, ne? Tak keď tu nebude voda, nebude bahno, ne? Ja si myslím, že to bude fajn. Nevidel som Lorax, nie. Fakt, tu by bolo extrémne dobré nákupné centrum. Eurovea v Porači? Mám tu víziu, áno. Kebyže to celé vyhladíme a dáme tu proste iba golfové stredisko. Trošku bagrovania, v pohode. A namiesto takejto trávy, čo musíš proste kosiť, čo všade rastie, keby tu je, že umelý trávnik, No, to ktorý bolo proste, cool. ktorý proste je plastový, takže nerastie nikdy. Nemusíš ho kosiť a je stále uhladný a pekný. Jaké praktické to je. Reálne. Toto my sme vizionári. presne. No. Urobím na toto AI vizualizáciu doma. Asi. A toto bude. Dačo v tých hlavách máme. Nie je blbosť, dačo máme. No a mne hovorili, že som hlúpa v škole. Tak. Nikdy mi to nehovorili, ja som bola jednotkárka. Pozri, čo je, Čo? Wow, Tinka, wow, jaká si šikovná. Ukáž? Wow! Bro said zase to neviem povedať. Fakt sedíš tak na kraji, mne sa odtiaľ tu trasú nohy, keď sa na teba dívam. Bro said he knows a spot. A potom nás viedol po lese 20 minút a bolo to, že 3 minúty od toho... Ježišmaria.
What's up? Už sme doma z vodnej stoky. Odišli sme skôr vlastne, ona dnes je nedeľa, začala akoby v piatok a mala končiť dnes. Že by sme niekedy po obede odišli, ale rozhodli sme sa vzhľadom na to, že vlastne moja najlepšia kamoška musela cestovať domov ešte nejakých 4-5 hodín. Zajtra ide do práce, ja zajtra idem do práce skoro ráno. Takže sme odišli včera večer, o polnoci sme sa vrátili. Dneska som stihla ešte aj leg day mať. Moje hodnotenie celého tohto je úplne že skvelé, pozitívne. Ja som strašne šťastná. Ja mám rada takéto úplne že uvoľnené atmosféry a tak nemám rada veľké festivaly, veľké koncerty, veľké kapely. Proste mám rada taký ten underground, kde proste vieš, že všetci ste kamoši a všetko. Čiže hodnotím vodnú stoku absolútne 10 z 10 a na ďalší rok sa tam chystám určite tiež. A dúfam, že aj vy ste si užili to video, že ste pocítili tú atmosféru takto cez vašu obrazovku a že možno porozmýšľate, že na ďalší rok, ak ste tam neboli, tak pôjdete, pretože fakt wow. Ak sa vám video páčilo, budem rada, keď dáte like, budem rada, keď sa vám ľúbi môj prejav a moje videá a všetko, že možno akože dáte aj subscribe. A ak ste fitnessáci a chcete nejaké suplementy, čeknite Titan Goat. Ak chcete nejaký absolútne tough ass drip, čeknite Fear Integrity. A keď chcete zľavičku, použite môj kódik. Budem veľmi rada, ale ak nechcete, ak o to nemáte záujem, tak vás nebudem nutiť. A majte sa, ľúbte sa, držte sa. Mua.